sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar. Som dobrovoľník, animátor, robím to vo svojom voľnom čase a robím to vlastne pre mladých, takisto ako to niekedy robili animátori pre mňa. Čiže to ma aj tak motivuje, aby som odovzdával to, čo som dostal od svojich animátorov. Maľovanie, skákanie, nahranie, niečo si vybrali, nejaké boby, sladkosti, bublichu. Popola, všetko, čo sa dá. Myslím si, že toto nemajú ani v Bratislave hlavne, v Trnave určite nie. A som tu druhým rokom a atmosféra je tu každým rokom lepšia. Tento rok je to lepšie ako vlani. Páči sa mi, že je tu veľa ľudí, že je to taká akcia, ktorá fakt spája, to si blízko. Spája rodičov s deťmi a vlastne aj to, že sa na ne podielajú rôzne organizácie, ktoré pripravujú toto kolenie. A tento rok sme si špeciálne zvolili za taký light motiv tohto podujatia. Oslávame to spoločne, čiže sme vlastne chceli zapojiť rodičov aj s deťmi. Aj keď mnohí rodičia majú takú bázeň sa ešte zapojiť do niektorých podujatí, ale tak aspoň jeden, dvaja tak pomohli deťom spolu získať pečiatky. Oslávame to spoločne. Sasovčania pre Sasovčanov. Robí to niekoľko občianskych združení, ktoré sú združené pod spoločenstvom Ludova Sasova. Napríklad spomeniem Domka, Laura, Nezávislá občianska iniciatíva Náš domov Sasova a mnoho ďalších jednotlivcov aktivných oni. Ako si tu máte možnosť všimnúť, robia to hlavne mladí ľudia pre mladých ľudí, takže toto považujem aj za veľký prínos tejto akcie celej.